Rok 2024 sa tak ako každý rok niesol vo Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti v duchu každodennej zodpovednej práce. Svoju celospoločensky nesmierne dôležitú činnosť spočívajúcu v dodávke pitnej vody, odkanalizovania a čistenia odpadových vôd zabezpečovala vďaka svojim takmer 2000 zamestnancom. Pribudli nové vodovodné i kanalizačné potrubia a prebehla aj rekonštrukcia existujúcich vodárenských objektov. Východoslovenská vodárenská spoločnosť, najväčšia vodárenská spoločnosť v Slovenskej republike, priniesla tento rok aj novinky, vďaka ktorým sa opäť raz stala absolútnym priekopníkom. Ako prvá v Európe uviedla do života inovatívny projekt, prvú kontajnerovú čistiareň odpadových vôd bez kanalizácie s využitím unikátnej VTR technológie čistenia žumpových vôd, ktorá je navyše riadená umelou inteligenciou. Východoslovenská vodárenská spoločnosť okrem svojej hlavnej činnosti kladie veľký dôraz na svojich zákazníkov. Do jej portfólia preto patrí i široké spektrum ďalších služieb pre verejnosť, ktoré prispievajú k neustálemu zlepšovaniu komunikačného prepojenia. Inak tomu nebolo ani v uplynulých mesiacoch. Do prevádzky bolo uvedené biometrické podpisovanie na zákazníckych centrách. Všetky PDF žiadosti a formuláre boli prerobené na editovateľné tlačivá, takže ich zákazník môže vyplniť online. A pribudla aj možnosť zaplatiť svoje záväzky cez zákaznícky portál platobnou kartou, pričom hlavnou výhodou tejto spoľahlivej platobnej metódy je úspora času. Pri príležitosti Svetového dňa vody udelila Východoslovenská vodárenská spoločnosť generálny pardon pre producentov vôd z povrchového odtoku, vody z atmosférických zrážok, ktorí sa neoprávnene pripojili na verejnú kanalizáciu jednotného systému a tieto vody vypúšťali do verejnej kanalizácie bez platnej zmluvy. V tomto období sa uskutočnil aj 15. ročník konferencie Kvalita vody vo VVS, ktorý priniesol zaujímavé témy. V rámci nepretržitej a náročnej práce vodárenskej spoločnosti je však potrebné pravidelne odpovedať aj na otázky verejnosti, týkajúce sa napríklad bezpečnosti, kvality a systematickej kontroly vody. Po odhalení týchto procesov si kladie za cieľ nielen samotnú informovanosť širokej verejnosti o činnosti Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, ale aj propagáciu zdravého životného štýlu, potrebu zodpovedného prístupu a ochrany životného prostredia. V uplynulých mesiacoch nechýbali ani témy úzkej spolupráce so strednými odbornými školami, kde študujú aj budúci vodárenskí pracovníci, či s vysokými školami, pri ktorej sa spájajú teoretické vedomosti získané na akademickej pôde s praktickými skúsenosťami a znalosťami vodárenskej spoločnosti. Tieto, ale i mnohé ďalšie nemenej zaujímavé témy sa snažila vodárenská spoločnosť prezentovať všetkým vekovým kategóriám, zábavne aj vážne, teoreticky i prakticky, súťažne aj informačne. Východoslovenská vodárenská spoločnosť svoju pozornosť a starostlivosť zacielila v roku 2024 rovnakou mierou na zákazníkov, akcionárov, ako aj na svojich zamestnancov. A pokračovať v tom bude aj v roku 2025.